polský Fiat. Ja si takto lahnem, nie je to už jedno. Zobuď ma potom, keď bude zakrúta. Čo taká lienka leci? Akurát. Jaj. Tu co je Ježíš? Jak pozerajú? Oni tam boli úplne naskladané. Koník. Či čo sa dá kúpať asi? To není tá Karolinka, alebo tak nejak sa to volá? Čo ukazoval ten? On ukazoval takto, jak spomaliť, keby mám. No jasné. Teraz už sa môžu infiltrovať policajné auta české na Slovensko, slovenské na Česko ani. Sadnem na ten kufor predu. Ty prestaň! Ty govák! Sme skoro zahynuli. A prečo si nedáš proti slnku? Pre boha, však by som nosila plno. Okamžite si to daj. Na čo som kúpal takú príľbu drahú? No, môžeš. Ja mám fotiť? Zažente ho. Bože môj, to sa fotí vyššie, jak jazdí. Ty kokos, ja som skoro hodil motorku na zemi, ja už som nemal stán. Asi dobre, čo? Aj toto? Buď taký strieborný. A nie, že mi to zlomíš teraz? Popol mi to očí dal. Bolo to voľné? Chuďatko moje. Už to nikdy nebude jak predtým. Toto je ale oficiálne historicky najpomalšia jazda, toto čo ideme. Inokedy ideme tak, že sa nezastavíme 300 km, že umieraš. A teraz tu fotečka, tu lietadielko. Ako slnko zapadne. A že kde ste boli? A Nemšovej. Čo to tu je? Čo sa im pokazilo? Auto policajné či čo? Niekedy kývajú. Tak jak ty. Motorkárom. Počkaj, ty máš tuším kufor otvorený, sa mi zdá. Ježíš! Ahoj! Ty som sa zlakol. Nejaký orol. Ty kokos. Ja sadnem, mne to jedno. Dúfam, že tu je ošťaté všetko. Vidíte, že má? Alebo neviem si, že už to za chvíľu ostane. 3, 4.
To je majster, pozri, on opraví všetko. Ciga.